Ak hľadáte najlepšiu VPN pre Microsoft Edge, ste na správnom mieste. V dnešnom videu vám ukážem najlepšie služby, ktoré sa postarajú o vaše súkromie, odblokovanie zahraničných webových stránok a poskytnú bleskové rýchlosti. V popise a pripnutom komentári nájdete odkazy a špeciálne akciové ponuky pre divákov nášho kanála. Pripravili sme pre vás aj porovnanie cien, ktoré budeme pravidelne aktualizovať. Poďme sa do toho pustiť. NordVPN. Ide o jednu z najobľúbenejších a najdôveryhodnejších služieb VPN na Tauhu. Ponúka viac ako 7500 serverov v 118 krajinách, čo zaručuje rýchle pripojenie a vysokú úroveň zabezpečenia. Vďaka technológii dvojitého šifrovania a funkciám, ako sú Kill Switch, ochrana pred únikom DNS, zaručuje NordVPN vaše súkromie a anonymitu online. Aplikácia je dostupná na všetkých hlavných platformách a umožňuje ju používať na 10 zariadeniach súčasne. Je to najlepšia voľba pre väčšinu používateľov. Nízka cena v kombinácii so skvelou ponukou a najrýchlejším pripojením na Tauhu. ExpressVPN. Ide o jednu z najuznávanejších služieb VPN na svete, ktorá je známa svojou spoľahlivosťou a vynikajúcou rýchlosťou. Má viac ako 3000 serverov v 105 krajinách a ponúka rýchle a stabilné pripojenie ideálne na streamovanie, hranie hier a bezpečné prehliadanie. ExpressVPN používa pokročilé šifrovanie S256, funkciu Kill Switch a vlastný protokol Lightway na ešte lepší výkon. Je kompatibilný s viacerými zariadeniami a umožňuje používať jedno predplatné na 8 zariadeniach súčasne. Podľa nášho názoru je najlepšie pre tých, ktorí chcú najvyššiu kvalitu a stabilitu, najmä na streamovanie a prácu v zahraničí. Surfshark. Je to skvelá voľba pre tých, ktorí hľadajú výkonnú a cenovo dostupnú sieť VPN. Ponúka viac ako 3200 serverov vo viac ako 100 krajinách, čo zaručuje rýchle pripojenie a silné šifrovanie S256. Surfshark vyniká neobmedzeným počtom zariadení na jednom účte a ďalšími možnosťami, ako sú Clean Web, blokovanie reklám a malvéru a multi-hop, dvojité šifrovanie. Ideálny na streamovanie, prácu na diaľku a ochranu súkromia online. Je to dobré riešenie pre ľudí, ktorí chcú neobmedzené pripojenie k viacerým zariadeniam. Najnižšia cena na Tauhu, ale problémom môže byť niekedy nízka rýchlosť pripojenia. VPN City. Menej známa, ale spoľahlivá služba VPN, ktorá ponúka dobrú ochranu súkromia a slušné rýchlosti. Má servery na viac ako 40 miestach po celom svete, nepodporuje žiadne protokoly a používa silné šifrovanie S256. VPN City umožňuje súčasné používanie na viacerých zariadeniach a ponúka špeciálne servery na streamovanie a torrenty. Je to zaujímavá možnosť pre tých, ktorí hľadajú jednoduché a lacné riešenie VPN. Dobrá voľba pre tých, ktorí hľadajú jednoduchú, cenovo dostupnú VPN na základnú ochranu súkromia. ProtonVPN. Túto službu vytvorili vývojári služby ProtonMail, ktorá je známa svojim jedinečným zameraním na súkromie a bezpečnosť. Ponúka servery vo viac ako 90 krajinách, používa pokročilé šifrovanie S256 a má politiku nezaznamenávania. ProtonVPN vyniká bezplatným plánom a funkciami, ako sú Secure Core a podpora streamovania a P2P. Skvelá voľba pre tých, ktorým je súkromie na prvom mieste. Cena je o niečo vyššia ako u konkurencie, ale získate najvyššiu úroveň zabezpečenia a súkromia online. Zhónutie. Ak vás niektorá z VPN v našom zozname zaujala, nezabudnite si prečítať popis a pripnutý komentár. Nájdete tam špeciálne zľavy a ponuky dostupné len pre divákov nášho kanálu. Podľa nášho názoru je najlepšou VPN dostupnou vo vašej krajine NordVPN, ktorá ponúka bezpečnosť a najrýchlejšie pripojenie na Tauhu za skvelú cenu. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu, aby ste boli vždy v obraze. Uvidíme sa na budúce.